Takže čau, dejšovia, v tomto videu sme pri ďalšom La Liga Team of the Season kontente. Dneska by nás mal čakať garantovaný La Liga Tots Pack a možno nejaký iný kontent k tomu. Samozrejme ešte nový Team of the Week, ale to už nie je ani tak moc zaujímavé. A tak, budeme ich by the way otvárať dneska okolo 8 večer na streame, takže keď to pozeráš predtým, môžeš kľudne dojsť. No a pôjdeme asi rovno do toho. Takže šupni sem like, ak sa ti videá páčia, daj sem odber, zapni notifikácie, ak to stále nemáš, pre viac potom nevodeného kontentu a poďme rovno do toho. Snad to nebude drahšie ako PL Tots Pack, to snad nie, to si myslím, že nebude to podľa mňa tak ako minule, alebo o jeden rating nižšie, neviem či to bolo, na IPL to bolo už im čo, 87 rating, ak si dobre pamätám, čiže podľa mňa to bude 87, myslím si, že dajú 87, ale mohli by dať 86, to by bolo podľa mňa lepšie, plus sú vyššie ceny ratingov teraz o dosť, takže podľa mňa by dávalo zmysel dať 86, keďže coinovo to vyjde rovnako, možno, alebo len o trošku menej, ako vtedy, keď bolo 87 rated squad, lebo teraz je toľko veľa SBC, čo proste vysunulo hore vysoké ratingy cenovo, čiže myslím si, že 86 by dávalo proste ten najlepší zmysel, ale tak uvidíme, čo nám jej pripraví. Takže pozrieme sa sem, máme tu Silver Stars, takže snad nejaký to zhráč, Job, Maxim, neviem z akej ligy, to je čo, to je turecká liga? Nie som si istý. Získajte Maxima za víťazný double versus Istanbul Başak Şehir. OK, takže asi turecká liga, I guess. Na silver card to vyzerá dobre, akože statovo. Takže pohoda, len ťažko sa linkuje, veľmi ťažko. Proste je z Rumunska je, nie tuším. A zároveň z tureckej ligy, čiže veľa šťastia. Každopádne striborné bestie tu máme zas. To je tuším to isté vždycky. Má je tu 55 kapek, takže to je celkom pohoda na 2 týždne. A to je všetko v rámci objectives. Milníko, nemáme nič nové. V udalostiach tiež nič. Poďme sa pozrieť na Team of the Week, či tu je niekto veľmi zaujímavý. Videl som tuším nejaké líky, že Alisson tam má byť, tak uvidíme, neviem, či to bude pravda. Jo, je tu 91 rated Alisson. Ďalej je tu Saka na Eločku, veľmi zaujímavé. Guerreiro, mech. Potom je tu Kramarič, nič moc. Pellegrini, nič moc. Rakitic, nič moc. Morales, ten vyzerá fajn, ale má tu vody v kartu. Sanchez, Wilson, ok. Osimhen, Sirigu, Eze, Laborde, Gomez, Hero karta, tým to končí. Takže toto je o ničom, není tu podľa mňa nikto nejak mega, že mega použiteľný, niekto, kto by chcel, niekto, koho by veľa ľudí chcelo proste do týmu, to zďaleka nie. Toto je už podľa mňa fakt zaostalý koncept. Každopádne, poďme sa pozrieť do SBC sekcie, hlavne na ten La Liga Tots Pack, ktorý očakávame a uvidíme, či aj niečo iné nám nevyšlo. Vyšiel nám Team of the Season, Thibaut Courtois. OK, zaujímavé, takže toto je tuším prvý TOTS hráč SBC La Liga, ak sa nemýlim. Myslím, že všetko boli TOTS Moments karty alebo Flashback karty, ak sa nemýlim. Bolo ich až, takže nesťažujem sa, len poznáme vám, že tuším, že toto je prvý TOTS hráč z La Ligy SBC, ak sa nemýlim. Takže Courtois, endgame brankár, mohol by byť celkom dobrý by the way tento rok. Neviem presne, keď tak mi dajte vedieť v komentároch, ak niekto používa Courtoisa, že aký je. Nevidím ho až tak často, tak dajte vedieť, že aký je, lebo má 199 cm, čiže je podobne vysoký ako Pope, tak preto proste ma to napadlo, že mohol by byť dosť dobrý len z toho dôvodu, že proste podľa mňa tento rok sú proste čím vyšší brankár, tým lepší, dá sa povedať. Čiže myslím, že by mohol byť celkom fajn. Má samozrejme strong link s Varanom, strong link s Ramosom, Belgičan. Takže tak. Tak snad nebude mega drahý. Myslím si, že keby bol toto na markete, tak keď sa pozrieme na oblaka, tak stojí 180 tisíc. Čiže podľa mňa Courtois by fakt nemal stať viac ako tých 180 tisíc. Možno by stal na markete 200k len kvôli tomu, že je z Reálu, že Varan Link a tak ďalej. Takže fakt pod 200k nech to je. Ak to bude viac ako 200k, tak to podľa mňa není moc dobre. 80 rating a toto hráč alebo TOTS hráč. OK, to je pohoda. A 84 rating, toto alebo TOTS hráč. Myslím si, že to bude veľmi, veľmi dostupné. Ak sa nemýlim, tak to bude maximálne 100k. Ak to je pod 100k, tak to je big win, akože to sa mi veľmi páči, ak to bude pod 100 tisíc, lebo hovorím, oblak stojí 180 tisíc na markete, čiže Courtois by podľa mňa stál tých 120 až 150 tisíc, si myslím, na markete maximálne 200k, takže vyzerá to dobre, pozrieme sa potom ešte na Futbine presne, že či to je tak, no a pozrieme sa ďalej, máme tu ešte niečo zaujímavé? Vyzerá, že to je, máme tu nejakú Daily SBC alebo niečo? Je tu toto znovu, či to tu už bolo? Asi to tu bolo? Nie som si istý, či to vydali to znovu? Pozrieme sa potom na Futbine, nie som si presne istý. Je tu ľudia garantovaný La Liga Tots Pack, predtým sa ešte pozrieme na tento 50k pack Untradable.
75 rating, 10 zácnych hráčov, toto je pohoda, toto podľa mňa spravte. No a poďme sa pozrieť na to, takže fakt, ak to bude 87 rating, tak to bude, že OK, no čo už. Ak to bude 86, tak to podľa mňa bude fajn. Please bro, 86 rating by ste mohli dať, no je to 87 rating. Len preto som akože trošku sklamaný, lebo išli vysoko ceny ratingov, čiže vás to vyjde drahšie, ako vás vtedy vyšiel 87 rated squad za PL tot spec. Ale ak máte v klube veľa untradeable hráčov, tak je vám to vlastne jedno, rating je rovnaký ako na PL. Myslím si, že fakt mohli dať 86, ale čo už narobíme, 87, takže tak, ako je nadúpaný ten La Liga tot, takže to chápem, len myslel som, že mohli možno zobrať do úvahy to, že predsa len je proste... sú drahšie ceny ratingov kvôli tým SBCčkám, ktoré vychádzali, takže to je jediné trošku menšie sklamanie. Okrem toho už tu nemáme nič nové, ale zase akože celkom slušný content, myslím si, že ten Courtois je celkom nice, aspoň vyzerá to na prvý pohľad ako fakt veľmi, veľmi slušný hráč za dobrú cenu. V podstate hovorím endgame brankár s dobrými linkmi, takže poďme sa pozrieť na to. Takže na Courtoisovi podľa mňa není moc čo obdivovať, zaujímavo, je to brankár, takže... Takže tak, dáš na ňo podľa mňa basic hamstyle určite, myslím si, že hej, to je asi najlepšie. Akože dalo by sa to, nie, ja si myslím, že basic, reálne, basic hamstyle podľa mňa na ňo najlepší, ukáž, aký dostal upgrade. Plus 4, plus 4, plus 4, plus 4, plus 3, plus 4, koľko stojí na markete jeho inform najnovší. Jeho inform stojí 130 tisíc, damn. OK, a táto SBCčka, ak sa nemýlim, možno bude menej ako ten inform stať, momentálne. Počkaj, to si musím pozrieť, to si musím reálne pozrieť, to ma veľmi zaujíma. To vyzerá celkom slubne ako táto SBCčka. Poďme sa na to pozrieť, čiže rozklikneme si Courtoisa a pozrieme sa, neviem, 84, kde by sme mohli mať. 84, brácho, kde by sme mohli nájsť tu? Jo, no to, wow, počkaj, vážne? Kamo, chalani, to je normálne. Toto bude nejakých 70 tisíc a toto bude nejakých... 8, ľudia, toto je reálne, momentálne to vyjde na cca 85 tisíc. Toto je perfektná SBC. Akože veľmi, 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 veľmi dobre nacenená. Jednoducho, keď jeho inform stojí 130 tisíc na markete, určite zíde dole kvôli tomuto, tak je to super. Ako je to fakt perfektné. Hovoril som, že podľa mňa nech to je do 200k, ideálne nech je to tých 150k. Ono to stojí polovicu toho. Takže to je akože fakt perfektné. Myslím si, že veľmi... proste perfektné nacenenie tejto SBCčky, oveľa lepšie ako som čakal, že tam proste že ho nacenia, takže to je pre mňa úplne perfektná SBC, keď proste potrebujete link s Varanom alebo proste La Liga brankára. Nevidím s tým žiadny problém, toto je podľa mňa endgame brankár, je vysoký, takže si myslím, že by mohol byť celkom slušný. A tak, a je to reálne podľa mňa možno aj trošku lepšia možnosť ako Oblak, lebo je vyšší a je aj lacnejší, proste tá SBCčka bude od cca 100, necelých 100 tisíc lacnejšia, plus je z Reálu, čiže hovorím link s Varonom a tak ďalej. Takže podľa mňa Courtois je veľký win, akože to nacenenie ma veľmi prekvapilo, takže to je super. Aj keby išli vyššie trošku ceny teraz, tak maximálne 100-110 tisíc to bude stať a to je podľa mňa stále veľmi fajn, takže to je fakt super. No a pozrime sa na ten garantovaný pack, že čo si o tom ľudia myslia. OK, vidíte, je to také, hovorím, že OK, vydali znovu ten pick ľudia. Vydali zas tento pick, ktorý na neho nemám úplne najlepšie spomienky, sme to otvorili na streame vtedy a nám na streame z toho nepadlo nič, takže tak, ale videl som z toho šialené veci, takže neodsudzujem to, že to ľudia chcú stavať. Je to zase 85 rating, čiže tuším rovnaké požiadavky ako minule. No a poďme sa pozrieť, koľko bude 87 rated squad stať. To ani neviem teraz hlavy. Ale bude to celkom dosť. Bude to dosť. Bude to, chalani, že dosť. To je ten problém, hovorím, že tak išli vysoko tie ratingy, že to je proste prečo som chcel, aby dali 86. Podľa mňa 86 rating by bolo až by stačilo proste. Hej, 180 tisíc. Ale 87, oh my god. OK, no. 87 rating, není žiadna sranda. Ako tu, to bude cca 245 tisíc. 240 tisíc ľudia cca. Čiže pod 240 tisíc tu máte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hráči sú pod hodnotu. Takže seriózne, ako ja normálne neviem, či to ja budem chcieť robiť tento pack, seriózne. Akože ja osobne, lebo mne sa z La Ligy moc v podstate nikto nezíde do týmu, takže
toto je akože celkom mech. Fakt, ako podľa mňa to mohli dať na 86, si myslím. Takže osobne by som vám to odporúčal robiť vtedy, keď proste máte tam fakt veľa hráčov, za ktorých by ste boli radi, napríklad za Lorenteho by ste boli radi, za Albu, za De Jonga, že by ste viacerých z nich vedeli dať do týmu, lebo inak si myslím, že to asi ani nemá najväčší zmysel. Takže toľko asi k tomu. Pozrieme, či niečo je zaujímavé tweetla. A that's it, I think. Takže hovorím, pek, myslím si, že to mohlo byť lepšie. Ten rating podľa mňa mali dať na 86 a to by bolo, aj tak by to bolo celkom dosť, ale stačilo by, ako bolo by to relatívne fair, dajme tomu. Ten 87 to proste vyjde fakt na veľa coinov. Takže tak. Ale Courtois, tu big up, tu musím povedať fakt, že big up. Tu jednoducho, keď vám ide do týmu, nevidím žiadny dôvod, prečo to nespraviť. Je to podľa mňa veľmi super karta a proste veľmi lacná, lacnejšia o dosť, ako by bola na trhu, keďže jeho inform môžeme vidieť. OK, teraz riadne crashol, sledujte ten crash, jak moc zišiel dole. Stále proste pre mňa je to fakt akože veľmi, veľmi slušné, takže toľko k tomu, dajte mi niečo, si o tom myslíte vy. Budeme tie La Liga garantované peky otvárať dneska na streame, takže kľudne dojdite, ak to budete stavať a budeme to robiť cez Shareplay, takže vidíme sa tam. Každopádne to bude všetko, ak sa ti video páčil, šupne sem like, daj sem odber, vidíme sa zajtra. Čaute, boys.